Zákon môžu podávať 3 subjekty. Je to buď poslanec Národnej rady, je to parlamentný výbor alebo výbor Národnej rady, alebo to môže byť vládny návrh zákona. Vládny návrh zákona sa v podstate najviac nás týka, pretože to sú tie zákony, ktoré najčastejšie prechádzajú, keďže vláda má väčšinu samozrejme, a to sú tie zákony, ktoré reálne teda menia životy ľudí. A ten proces pri nich je taký, že niekde na rezorte, na ministerstve vznikne teda nejaký nápad, nejaký zákon, ten potom ide do tzv. Medzirezortného pripomienkového konania. Nájdete ho napríklad na internete, môže sa k nemu v tomto čase vyjadrovať aj verejnosť, inštitúcie, odborníci. Keď sa ukončí MPKčko, medzirezortné pripomienkové konanie, tak vyvstanú 2 druhy vlastne námietok. Menej závažné, alebo teda zásadné námietky, také, ktoré zásadné nie sú. Tie zásadné námietky, tie vlastne sa musia nejakým spôsobom vysporiadať. Ak sa to nepodarí, tak potom na tom ministerstve vlastne o tom rozhoduje vláda kvázi. To znamená napríklad, takáto námietka môže byť, keď ministerstvo zdravotníctva navrhne nejaký zákon a ministerstvo financií sa vyjadri, že teda na to nie sú peniaze, čiže takáto námietka. Potom to ide na vládu a vláda rozhoduje o tom, podľa ktorého scenára sa pôjde. Teda buď podľa ministerstva zdravotníctva alebo ministerstva financií. A potom teda ide takýto zákon do parlamentu, kde prechádza prvým čítaním. Ak prejde, tak potom sa mu prideľujú tzv. Výbory, teda ten zákon ide do jednotlivých výborov. Tam sa môžu ešte pripomienkovať, môžu sa meniť nejakým spôsobom. Potom prichádza do parlamentu zase do druhého čítania a v treťom čítaní už sa iba nejaké nejaké technické nedostatky opravujú. Ďalšou možnosťou je, keď zákon podáva poslanec, tam je ten proces podobný, jediné, čo tam nie je to MPKčko, medzirezortné pripomienkové konanie, ale v prípade, ak sa takýto zákon, ktorý podal poslanec Národnej rady, dostane do druhého čítania, tak okrem výborov sa k nemu vyjadruje aj vláda. A tento istý princíp platí aj v prípade, ak výbor podáva, je teda ten, ktorý podáva zákon, takisto musí sa k nemu vyjadriť aj vláda, to je jediný rozdiel. No a o tom, aké druhy zákonov a čo všetko na to treba vlastne z parlamentu, z Národnej rady vychádzajú, o tom vám povie môj kolega Martin. Výsledkom hlasovania v Národnej rade môžu byť 3 veci, buď novela ústavy, alebo schválenie ústavného zákona, alebo obyčajný zákon. Na novelu ústavy sú potrebné 3/5 poslancov, to znamená 90. Na ústavný zákon takisto sú potrebné 3/5 poslancov. Na obyčajný zákon je potrebných nadpolovičná väčšina všetkých prítomných, ktorí práve hlasujú. To znamená, že teoreticky by stačilo aj 38 ľudí na schválenie obyčajného zákona. Ak by prezident potom takýto zákon nepodpísal, čo on musí podpísať každý, ktorý by mal byť potom uverejnený v zbierke zákonov, ale ak s ním nesúhlasí, tak uplatní tzv. Veto, to znamená svoj nesúhlas, a vtedy, keď sa zákon vráti naspäť do parlamentu, je na jeho opätovné schválenie potrebná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, to znamená minimálne 76. Takže ak prezident by nesúhlasil so zákonom, ktorý by prešiel extrémne malým počtom hlasov, tak potom by mohlo byť možné, že 76 sa nenazbiera a tým pádom takýto zákon neprejde opätovne parlamentom.